Modlíme sa. Pane Ježiši, Ty, ktorý si sa sklonil k nám, Ty berieš na seba našu nečistotu, tak ťa prosíme, sklon sa aj teraz k nám vo svojom slove. Otvor naše srdcia, aby sme neodmietli Tvoju službu, ale aby sme prijali, že bez Teba nemáme podiel. Očisti naše mysle od rozptýlenia. Pokor naše srdcia. A daj, aby sme v Tvojom slove spoznali Tvoju lásku, ktorá ide až do krajnosti. Požehnaj zvestovanie i počúvanie, aby nás Tvoje slovo nielen oslovilo, ale aj premenilo. Skrze Teba, ktorý kráľuješ na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, z úcty voči slovu Božiemu v tejto chvíli povstaňte a vypočujte slová písma svätého, tak ako ich nachádzame zapísané u evanjelistu Jána v 13. kapitole, v 1. až 15. verši takto znejúce. Bolo pred veľkonočnými slávnosťami. Ježiš vedel, že prišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi a keďže miloval svojich, ktorí boli na svete, dokonale im preukázal lásku. Keď totiž večerali, diabol už vnúkol do srdca Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil. Ježiš vediac, že mu Otec všetko dal do rúk a že od Boha vyšiel a k Bohu ide, stalo od večere, zložil si rúcho a vezmúc zásteru či uterák, opásal sa. Potom nalial vodu do umývadla, začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol opásaný. Tak prišiel až k Šimonovi Petrovi, ale ten mu povedal: Pane, ty mne umývaš nohy? Ježiš mu riekol: Čo ja robím, to ty teraz nechápeš, ale potom pochopíš. Povedal mu Peter: Pane, nikdy mi nebudeš umývať nohy. Odpovedal mu Ježiš: Ak ťa neumiem, nemáš so mnou podiel. Tu mu povedal Šimon Peter: Pane, nie len nohy, ale aj ruky a hlavu mi umyj. Ježiš mu riekol: Kto sa okúpal, nepotrebuje sa umývať, iba ak nohy, a celý je čistý. Aj vy ste čistí, ale nie všetci. Poznal totiž svojho zradcu, preto povedal: Nie všetci ste čistí. Keď im umyl nohy a obliekol si rúcho a znovu si sadol, riekol im: Či neviete, čo som vám ja teraz učinil? Vy ma nazývate majstrom a pánom. A dobre hovoríte, lebo tým aj som. Keď teda ja, pán a majster, umyl som vám nohy. Aj vy ste povinní navzájom si umývať nohy. Dal som vám totiž príklad, aby ste aj vyčinili tak, ako som vám ja učinil. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, vstúpili sme niekomu domov, keď práve večeria. Do večere, ktorá je plná napätia. Pretože Ježiš vie, čo ho čaká. Vie, že prišla jeho hodina. Vie, že ide na kríž. Vie, že jeden z učeníkov ho zradí a vie aj, že ostatní utečú. A vie, že by sa vlastne na nich mohol úplne hnevať. Že ľudia, ktorých 3 roky učil, sa vlastne skoro nič nenaučili. A on urobí niečo, čo by nikto nečakal. Ako pekne to vystihol jeden z kazateľských obrazov k tomuto textu. Ježiš je kráľ, ktorého žezlom je uterák. A možno ešte silnejšie, vstal od večere, ako by vstával zo svojho trónu slávy, aby sa sklonil k svojim. Vstane od stola, zloží rúcho, vezme zásteru, naleje vodu a začne umývať nohy učeníkom. Na prvý pohľad by sme si povedali, že to je pekný obraz pokory. Ale ak to takto zjednodušíme, minieme sa podstaty. Pretože toto nie je len príklad.
Toto je zjavenie, kto Boh skutočne je. Boh, ktorého by sme čakali na tróne, sa skláňa k špinavým nohám, ktoré celý deň chodili v sandáloch. Boh, ktorého by sme čakali v moci, prichádza v službe. Boh, ktorého by sme čakali, že príde súdiť, sa dotýka špiny človeka. Chesterton o pýche a pokore veľmi dobre hovorí, keď hovorí: pýcha je akoby ťah nadol všetkého, čo v živote robíme. A nie je to cesta hore. A presne preto je to taký šok, keď čítame túto časť Evanielia. Pretože Kristus na záver svojej služby nejde hore, nejde na trón, nejde do prezidentského paláca. Ale aj v tejto chvíli ide dole. Ide k službe druhým. A tu sa ukazuje jedna dôležitá vec o každom jednom človeku. Pravda o nás. Že naše nohy budú vždy špinavé. Nie len doslova, ale aj duchovne. My nesieme v sebe hriech, vinu, pýchu, tvrdosť, neodpustenie, alebo len možno nevďak. A možno sa snažíme vo svojom živote tváriť, veď predsa to nie je až také zlé. Možno si hovoríme, veď žijem celkom slušne. Veď nie som horší ako ostatní. No Ježiš neprichádza umývať čistých. On prichádza k tým, ktorí to potrebujú. A preto Peter reaguje tak prudko. Pane, ty mi chceš umývať nohy? Takí sme. To je odpor nášho srdca. Nechceme byť tí, ktorí potrebujú očistenie. Chceme byť vždy tí, ktorí to zvládnu sami predsa. Ale Ježiš mu odpovedá veľmi tvrdo. Ak ťa neumiem, nemáš podiel so mnou. To je kľúč celej tejto udalosti. Nie, ak budeš dobrý, alebo ak nebudeš dobrý, nemáš podiel so mnou. Nie ani, ak sa polepšíš, tak potom budeš mať podiel so mnou. Ale jedine za jednej podmienky. Ak ťa ja neumiem. A to je pre nás dôležité uvedomiť si, bratia a sestry. Kresťanstvo nestojí na tom, čo robíme my pre Boha. Stojí na tom, čo robí Boh pre nás. A ak sme luteráni, tak Luther napísal taký krátky spis o slobode kresťana a začiatok hovorí, a mal by to asi ovládať každý kresťan, alebo luterán, povedzme. Kresťan je dokonale slobodný pán nad všetkým a nikomu nepodlieha, no kresťan je zároveň dokonale poslušný služobník všetkých a každému podlieha. Kresťan je dokonale slobodný pán nad všetkým a nikomu nepodlieha. A kresťan je zároveň dokonale poslušný služobník všetkých a každému podlieha. A to pre nás dnes znamená, že Kristus nás najprv oslobodí milosťou a až potom posiela do služby. Najprv potrebujeme jeho a potom ísť. Tento príbeh nie je len o vode v nádobe. On ukazuje na kríž. To, čo robí pri nohách učeníkov, urobí o pár hodín na Golgote. Zohnutý, ponížený a vydaný. Tam nás očistí nie vodou, ale krvou. A preto je Zelený štvrtok taký vážny. Lebo nás dnes stavia pred otázku, necháš sa aj ty obmyť? Nie je problém vedieť o Ježišovi.
Nie je problém sadnúť pri stole. A nie je problém ani byť medzi jeho učeníkmi. Problémom je prijať, že bez neho sme nečistí. Že bez neho nemáme podiel. Že potrebujem, aby on konal vo mne. A keď Peter pochopí aspoň kúsok z toho celého, ide do úplného extrému a povie: Pane Bože, ak teda nohy mi musíš ty umyť, obmyj mi už celé telo. Nie len nohy, ale aj ruky a hlavu. A Ježiš ho koriguje v tom, že kto je okúpaný, teda kto je pokrstený, potrebuje si umyť len nohy. To je druhá dôležitá vec na zapamätanie si. Že ten, kto už patrí raz Kristovi, je očistený. Ale stále potrebuje prichádzať znova a znova. Stále si nesieme prach sveta na sebe. Stále padáme, stále hrešíme, stále potrebujeme milosť. John Mark Comer to vyjadruje veľmi priamo. Pokora nie je seba pozorovanie, ale zabudnutie na seba pre dobro druhého. A práve preto tu máme Večeru Pánovu, ako skutočnú prítomnosť nášho Pána. Nie ako odmenu pre dobrých, ale ako pokrm pre očistených hriešnikov. Nie ako symbol, ale ako dar. A preto, keď budeme onedlho pristupovať k jeho Večeri Pánovej, lebo verím, že väčšina z vás je tu len kvôli tomuto jednému, tak neprichádzame ako tí, ktorí majú všetko v poriadku vo svojom živote. Chceme prísť ako tí, ktorým Kristus slúži. Ktorý sa skláňa k tebe, brat, sestra. Ktorý teba očisťuje. Ktorý tebe dáva svoje telo a krv. Namiesto teba. A potom prichádza tretia vec. Úloha pre nás. Ježiš hovorí: dal som vám príklad, aby ste tak aj vyrobili, ako som ja urobil vám. Všimnime si poradie. Najprv Ježiš robí, potom my. To je evanjelium. Najprv Boh koná pre nás a potom my. On nehovorí: snaž sa viac, aby ťa Boh prijal. Ale hovorí: Boh ťa prijal, preto môžeš žiť inak. To je to, čo sa nás má dnes dotknúť. A preto sa dnes spýtajme samých seba. Kde potrebujem, aby mi Ježiš umyl nohy? V mojej domácnosti? Kde je napätie a treba si odpustiť? Alebo v manželstve? Keď čakáme, že ten druhý spraví prvý krok? Alebo je to niekto zo zboru, kto nám ublížil? Alebo nás sklamal? Alebo je to nejaký človek v dedine, ktorého keď stretneme, by sme ho najradšej obišli? Umývanie nôh nie je len pekné gesto. Je to rozhodnutie ísť dole. Tak, ako Kristus išiel dole k nám. Dnes tu máme Krista, ktorý sa skláňa k našim nohám. Nie s výčitkou. Prečo si taký? Prečo sa stále zašpiníš? Nie so súdom, ale s vodou očistenia. S chlebom života a s kalichom zmluvy. A pýta sa ťa, brat, sestra, necháš sa umyť? Príjmeš to, že bezo mňa nemáš podiel na večnom živote? Príjmeš moju službu pre teba? Ak áno, tak potom vyznaj a príď. Príď k stolu. Príď ako hriešnik, ktorý potrebuje Božiu milosť. Príď ako ten, ktorého Kristus miloval až do konca. A potom vstáň. A choď žiť tak, ako on žil pre teba. Amen. Modlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty, ktorý si v tú noc vstal od stola, sklonil si sa
a vzal si do rúk naše špinavé nohy. Ďakujeme ti, že si neostal stáť v sláve, ale zostúpil k nám až na dno nášho hriechu. Vyznávame, že sa často podobáme Petrovi. Nechceme sa dať obmyť. Chceme si vystačiť sami, zakryť svoju slabosť, ospravedlniť svoj hriech a tváriť sa, že sme čistí. Ale ty nás zastavuješ svojím slovom, že bez teba nemáme podiel. Preto ťa prosíme, obmyj nás, Pane. Očisti naše srdcia od viny, od tvrdosti, od pýchy, od neodpustenia. Obmyj nás svojou milosťou, dobrotou, svojou krvou, svojou láskou, ktorá ide až do krajnosti. Daj, aby sme dnes neprichádzali k tvojmu stolu zo zvyku, ale s pokorným a otvoreným srdcom. Daj nám vieru, aby sme prijali, že ty slúžiš nám, že sa dávaš za nás, že nás príjmaš takých, akí sme. A potom nás, Pane, uč žiť z tohto daru. Daj nám pokoru, aby sme sa vedeli skloniť k druhým. Daj nám silu odpustiť tam, kde je bolesť. Daj nám lásku, ktorá nehľadá svoje, ale slúži. Urob z nás ľudí, ktorí nie len prijali tvoje obmytie, ale aj nesú tvoju službu ďalej. A keď pôjdeme k tvojmu stolu, príjmi nás ako svojich, posilni nás a obnov v nás istotu, že patríme tebe. Amen.